Pátranie po dynamike slnečných škvrn. Slnečné škvrny pozorované na povrchu Slnka majú dve časti. Tmavú umbru v strede, obklopenú jasnejším prstencom, ktorý nazývame penumbra. To, že sa plyn v penumbre slnečných škvrn pohybuje, objavil britský astronóm John Evershed pred viac ako storočím. John Evershed a jeho manželka Mary Evershed, ktorá bola tiež astronómka, strávili väčšinu svojej vedeckej kariéry na observatóriu Kodaikanal v Indii. John pracoval ako priemyselný chemik, ale už od svojho detstva rád pozoroval Slnko. A jedno zatmenie Slnka naozaj zmenilo jeho život a aj život Mary. O pár zatmení neskôr, v roku 1906, sa John a Mary stali manželmi. V tom istom roku sa John stal asistentom na observatóriu Kodaikanal. Evershedovci boli veľmi aktívni v štúdiu Slnka, obzvlášť pri štúdiu slnečných škvrn a protuberancií. Ale veľkým úspechom vedeckej kariéry Johna Eversheda bolo objavenie Evershedovho javu. Aby sme pochopili tento jav, musíme si pripomenúť pár základných pojmov z našich hodín fyziky, ale bez vzorcov. Spomente si na zvuk sirény sanitky prechádzajúcej popri nás. Zvuková vlna vysielaná zdrojom, ktorý sa pohybuje smerom k nám, je stláčaná. Vlna vysielaná zdrojom pohybujúcim sa od nás sa naťahuje. Táto zmena frekvencie je známa ako Dopplerov jav. Spôsobuje, že počujeme rôzne výšky tónov zvuku. Svetelné vlny sú tiež ovplyvnené Dopplerovým javom. Plyn pohybujúci sa smerom k pozorovateľovi vysiela spektrálne čiary posunuté do modra. Plyn pohybujúci sa preč vysiela čiary posunuté do červena. Evershed pozorne meral polohu spektrálnych čiar v škvrnách. Zistil, že sú posunuté do modra na tej strane penumbry, ktorá je privrátená k pozorovateľovi, a do červena na opačnej strane. Evershed použil Dopplerov jav, aby vysvetlil, čo pozoroval, a tak objavil existenciu pohybov plynu v penumbre. Dnes ich nazývame Evershedove prúdy. Tieto pohyby sú horizontálne a smerované pozdĺž filamentov, ktoré tvoria penumbru. Niekedy sa stávajú nadzvukovými, dosahujúc rýchlosti 10 km za sekundu alebo aj viac. Ale stále existuje mnoho nevysvetliteľných otázok. Prečo sa vyskytujú? Aký majú vzťah k magnetickému poliu penumbry? Kam tento plyn smeruje? Na zodpovedanie týchto otázok potrebujeme prístroje schopné merať magnetické polia a pohyby na Slnku s veľmi vysokou presnosťou. Európsky slnečný ďalekohľad je vybavený niekoľkými spoločne pracujúcimi spektrografmi, ktoré poskytnú takéto merania. Konečne budeme schopní pochopiť Evershedove prúdy po viac ako 100 rokoch ich pozorovaní a teoretických interpretácií.